Mrkva nám podporuje trávenie a črevné zdravie. Je výborným zdrojom beta-karoténu, ktorý sa nám v tele premieňa na vitamín A. Tepelne upravená mrkva, či varená alebo dusená, má paradoxne vyššiu strebateľnosť než surová. Na rozpálenú pánvičku si poukladáme mrkvu, kde sme predom dali rozohriať olej. Dáme kúsky masielka a hlavne nezabúdame, mrkvou vňať nevyhadzujeme, mrkvou vňate si vieme pripraviť pesto. Pozrite si náš starší recept. Po chvíli pridáme lyžicu paradajkového pretlaku a priebežne podlievame. Kým sa nám mrkva opeka, pripravíme si dip. Môžeme použiť hustý biely jogurt alebo kyslú smotanu. Pridáme si tam lyžicu medu, citrónovú šťavu, kôpor, sol a korenie. Tá vôňa kôpru je úžasná. Teraz to spolu všetko premiešame. Vyzerá to a vonia to tu vynikajúco. Pokvapkáme medíkom. Vynikajúce. Pripravte si to a dajte nám vedieť, či vám to chutilo.